Trápia vás vrásky alebo snáď celulitida, alebo nestíhate a stres je vašim každodenným problémom? Potom je pre vás riešením multifunkčná kyslíková platforma Oxygenesis. Kyslík je zázračnou molekulou existencie života na Zemi. Súčasný rytmus života vyžaduje zvýšenú spotrebu kyslíka. Ľudský organizmus je každodenne vystavený vysokej fyzickej a psychickej záťaži. Reálny stav našej pokožky je z 80% výsledkom vonkajších vplyvov starnutia, ako je slnko, nedostatočné okysličenie buniek kože, znečistené ovzdušie, stres, pracovné napätie aj celkový psychický stav. Toto všetko má nezanedbateľný vplyv na pravidelný metabolizmus pokožky, každodenný životný štýl v modernom svete, a kvôli ktorým sa stáva pokožka tenšia, dehydratovaná, stráca elasticitu a vyrývajú sa do nej vrásky viac či menej hlboké. Najnovším trendom kozmetických ošetrení je synergia rôznych aplikácií kyslíka v kombinácii s ďalšími kozmeticko-dermatologickými ošetreniami, ako napríklad mikrodermabrazia kože alebo diamantová brúska na optimalizáciu stavu nielen pokožky, ale aj nastolenia vnútorného duševného pokoja a pohody.